Dnes by som vám rada ukázala, ako maľuje dážď. Potrebovať budete iba výkres, hrubozrnú soľ a potravinárske farbivo. V miskách alebo v iných nádobách zmiešajte približne polievkovú lyžicu hrubozrnej soli a potravinárske farbivo v prášku. Dobre to spolu premiešajte a takto pripravenú zmes vezmite so sebou von spolu s výkresom. Výkres jemne pocukrujte touto zmesou a nechajte na daždi. Môžete pozorovať, ako sa bude váš obraz postupne meniť. Intenzita farieb bude závisieť nielen od množstva farbiva, aké použijete, ale aj od sily dažďa a doby, počas ktorej necháte dážď na výkres pôsobiť. Príjemnú zábavu!